10 do 9, dobré ráno a v tomto momente je jedno veľké verejné hlásenie pre vás všetkých, ktorí máte šancu ešte stále sa prihlásiť do AXA fondu. Ak máte talent, ale málo peňazí na to, aby ste sa rozvíjali sami v sebe, po prípade v nejakom priestore, v ktorom sa pohybujete, pretože v ňom ste talentovaní, tak máte naozaj ešte dostatok času na to, aby ste sa prihlásili. Najlepšie možno ešte aj dnes, pretože kto prv príde, ten prv berie. AXA fond totiž to podporuje talenty až sumou takmer 30 000 eur. Áno, a vieš čo stačí? Stačí byť naozaj výnimočný, mať do 26 rokov, spĺňať všetky podmienky a prihlásiť sa a možno AXA fond práve podporí vás možno, hej? Nikdy neviete, že kedy sa šťastie obratí práve na vás. Stále máte dostatok času, aj keď ten sa už kráti. Zahlasiť sa môžete a hlavne spĺňať tieto podmienky môžete do 11. novembra 2012. Prihlasujete sa cez facebookový fanpage AXA Slovensko a aplikáciu AXA fond, pričom preklik nájdete aj na našom facebookovom profile Európa 2 Zoo. My vám držíme palce. Nezabúdajte, 30 000 eur je stále v hre. No a takisto je v hre aj Calvin Harris spolu s Exemplom ako ďalší song, ktorý vám budeme hrať u nás na Európe 2. A po prípade je v hre aj naše telefónne číslo. 0243294328, toto je Európa 2. My vás pozdravujeme, s AXA fondom držíme palce a chceme niekoho počuť na našej telefónnej linke. No ešte raz pripomíname 0243294328. Pekné ráno. Si zaciklil, že nemôžem povedať tú devinu a aj tak som povedal. Držíme palce, čakáme vás. Ahoj. Všetko dobré.